Vážení priatelia, vítajte opäť na stránke fanfon.sk, kde pravidelne sa snažíme trošku svet pantomimy približiť vám, našim spoluobčanom a priateľom. Takže vyberám si opäť z dvoch papírikov na úvod ja. Zatiaľ sa mi to v histórii vyplatilo, pretože mám pocit, že som si vždy vybral to jednoduchšie. Super, tak teraz konečne nie. Rastový hormón. Čo si sa zbláznil? Dobre, niekoho som chcel pochváliť. Počkaj, kto nám to napísal? Sekundičku. Regi, hej, je to napísané. Super. No, dve slova. Spolu. Nie je to úplne zlé, nie? Idem ťukať sa prvé slovo, hej? Rásť. Rastový hormón. To je ono, ja som si pichal ten rastový hormón. Malý, ja som... Dobre, super, yes! Ježiš, nebol som zadebil, ale ja zvyčajne bývam zadebila teraz. Tak dopíš uputávku. Okay. Ahojte. Na zdravíčko! Na zdravíčko! Tak ja mám slovo spam, čiže nevyžiadaný mail v podstate, hej. Joj. No. Thank you. Tri slova? Jedno. Lebo tak sa mi zatriasla hlava, že som videl tri prsty, vieš, tak som nevedel. No, takže to. No, že... Počítač? Wi-Fi? Ale píšeš do počítača, hej? Četuješ? Aha, mail. Zlý mail. Spam! Spam je to slovo? Ano. Yes, ja som taký šťastný, že som nebol za úplného idiota. Dobre, no, dobre, super. My sme to dali rýchlo však. Dobre si to aj ukazovala. Proste mudrieme. Ďakujeme veľmi pekne opäť, že ste nás zahltili množstvom zaujímavých slov, ktoré máme znázorniť a znázornili sme to tak, ako sme vedeli najlepšie. Nezabudnite posielať ďalšie slova, pretože jedine tak sa dostávate do exkluzívneho vianočného žrebovania o... Toto! Wow! Takže píšte, volajte a posielajte korešpondenčné lístky. Ahojte! Fun phone.